No a toto, čo sa pozeráte, je mesto Kompeta. No mama, pozri, ak sa jej to páči. Tata, koľko kilometrov nad zemou? Aké to je, Olivka? Tak Koľko? 100 metrov to môže byť dolu. Ukážem vám. Pust kameru. Pozri, vtáčik. Daj už. Neviem, kde sme. Neviem, ako sme sa sem dostali. Ale ja viem. Vždy na divočine. Radšej čašky. V určitom ohľade je to krásne a v určitom ohľade mám z toho bobky. To ja taký. Ani nedokážem otočiť ruku do toho zrázu, tuto čo je. Ako sa toho bojím. No je tam vyslovený zráznik, No. koľko 100 metrový, hej. Áno, ja viem. Pozri, sme v tom Národnom parku. Serengeti. Zóna rekreatíva Cueva del Aqua Fabrica de la Luz. No, tak pozrite sa. A ja som o 3 dní trávu kosil. Pane Bože, čo som si to zas vymyslel? Poďže to uznáš. Help me. Čistý Ale my sme tu sami. Taká to bola cesta, Parádno. hej? No. Pozrite sa hore na to. Ja som zistil, že by A tie šišky tuto hore. Na Gumbalkáne. Tuto sa dá si ubytovať, alebo čo? Lebo tuto bolo, že sú aj sprchy. Áno, Dučas je tam napísané. Takže vlastne keď idete keď idete na túru a potom sa vraciate z túry, tak sa tu môžete osprchovať. Tuto. My sme tu teraz ako českí turisti, všetci máme sandále. A to je aké pekné mrak. Ja som profesionál. Ale aká je čistá, priezračná tá voda však. Je na púšti, čo? Na pušti, no. Tuto to preskúmávame. Ja už som to sa. Teraz po školách musím to prejsť. Poďuj sa. Áno. Dám jedno prielko, okej? To je terén toto. Na prejdenie. Musím ísť stadiaľto. Šup, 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 šup. A som tu. Áno? Ako vieš? Tu na tom figy. Pozor hen tam, prosím ťa. No si na to, že to je figovník. Toto tu hore nad nami je prosím pekne figovník. A tu na zemi môžete vidieť poodpadávané figy. Nezrelé. Zatiaľ.
Ja tam nedohodím. Tu je naša malá puberta. Mohol si tú pubertu nechať doma? Pavučina. Pavučina, no. Všade žijú pavúky. Tie kvety sú nádherné, jak kvitnú na ružovo. A tam vidno tie cesty ďalšie. Tak a ideme tuto hore po týchto schodoch. No choď, ukáž mi ako vieš. Pod... No polívku houbovou. Dobře, no poď. Zítra. Houbová polívka na snídani. A tuto v Národnom parku máte aj takéto miesto na svačinu, na grilovanie. Tak to máte urobené takéto grily. Tuto je vodu na zahasenie, nie je pitná. Skúsime, či funguje. Áno, funguje. No. Tuto si môžete spraviť takú grilovačku. Ale to není pitné. Nie je. Nie. Taká šiška poproti mojej nohy. Odtiaľ toto možno uvidíme. Ako sa ti páči tento výlet? Hej? Pekne to tu majú spravené však. Aj mne sa toto veľmi páči. Veľmi by som si želala tu prísť s ľuďmi, ktorí píši na túru. Napríklad moja mama, môj brat a Zuzka. A myslím, že by to bolo skvelé, lebo to tu vyzerá fakt, že dobre. Pozrite, takéto tu majú šípky na takých koloch. Potom, tady to vám ide jedna turistická trať. Tadiaľto. A tuto ide tadiaľto. Vedie ďalšia turistická trať. No. Také toto tu je. Wow. Ahojte! Takývaj mi, Oli. Ukáž máme tata. To je vlastne taký kempingový priestor a preto sú tu aj tie sprchy, všetko. To by sme neboli my, aby nebola nejaká dráma. Tentokrát však nezdravotná, ale čo sa stalo? Tadeuško? Strátil sa Duduš. A podľa fotiek sme zistili, že pri vystúpení z auta ho mala, cestou tam ho mala a cestou späť už ho nemala. Tak táto sa vybral na pátraciu akciu So mnou? s Tadeuškom po stopách strateného cúla. A čo sa stalo, táto? No našli sme ho nakoniec po niekoľkých minútach. Áno, Oli je spokojná a už sme jej povedali, že už také veľké dievčatko si cúmal na výlety brať nebude. Pozrite sa, aké sú tu cesty, proste, toto je proti slnku, ale toto je, není že cesta dole, ale to je taký zraz a tam je roklina, tam je normálne, to je roklina, ja sa tam nemôžem ani pozerať a celá cesta sa takto vedie takým popri údolí. Páni môj. Pozrite na to, to je akože to je
Masaker, normálne ja sa nemôžem na to pozerať. Stoj. To vystrč ten mobil. Takže deti boli hladné, urgentne, už to nevedeli vydržať. Tak sme tuto zastavili. Ani neviem, v akom som meste teraz. Čo si Kalinas de Aguilas? Neviem, tam je kôš za mnou. A majú tu normálne, tu je hlavná cesta. A tu majú taký výbežok s cvičiacimi strommi pre miestnych dôchodcov, ktorí tu aj sedia. Máme taká atrakcia pre nich. Tak to teda papáme. Táto, ako to hodnotíš? Môžeš. Ja si pripadám jak hoštica, keď to si všel. No, sranda, no. Tadeáško sa dal do cvičení. No. Hojda. Olivka dostala v aute záchvat smiechu z ničoho nič. Ako si sa rehotala v aute, Oli? Konečne vidím pomarančovník poriadnej veľkosti. Tak tu rastú pomaranče. Aj tam rastú pomaranče. Ona ľúbi pomaranče. Kde sme zastavili, povedz divákom? Minecraft stromov. Takže Minecraft stromy sú skutočné. Neverili. Tu takto pri stole všetci. V Španielsku na dovolenke. Máme tu nejaké vecičky. Áno. Áno. Veci. To nevieme, čo sú. Samozrejme, dve z nich nevieme, čo sú. Toto aj to. Ja by som to vysvetlil, ak môžem. Môžeš. Môžeš? No tak my sme teda chceli, že urobíme ochutnávku tej najkvalitnejšej vlastne šunky, hej. Jamón Iberico Bellota, hej. Tento maličký, jak to nazvať? Paket paleta stál 16 €. No. To je hriech. A pre porovnanie tu máme aj relatívne obyčajnú Jamón Serrano, ktorá stojí len nejaké 3 € alebo tak. Povedz, čo to je. Nech sa páči. To je Marmite. To neviem, čo je. Povedz, čo Pozri, to je. keďže som pred asi 20 rokmi, strávil nejakú dobu v Anglicku a tuto je anglický supermarket, lebo je tu veľa anglických dôchodcov, že? Tak som si povedal, že vám do tej ochutnávky pridám dve najodpornejšie chute, čo som kedy mal. Potom tu máme ďalej toto. No to je čo? asi nejaký španielský kiwi slivkový džem. A potom druhá najodpornejšia je toto. To je mint sauce, to si Angličania si to dávajú k mesu. Toto je Marmite, to si mažu na chleba. Paradajkový džem. Paradajkový. A Olivka sa nemôže dočkať, takže dostane ako prvá. Olivka je skúsiť prvý džem. Môžem aj ja? Netvári sa, že by jej to nejak chutilo. Aké to je, Oli? Aké to je, Oli? Tadeáško si dá? Voní to čudne po paradajkách. Ale není to zlé. Si dám ja? Ďalej. Počkaj, najprv spravíme toto. Sladká paradajka. Dal by som... Za mňa nie je to zlé. Dávam tak 6 z
Pomarančový džem som mal raz v živote v Anglicku, bol pomerne odporný, tak ma zaujíma, že aký bude. No, aké to je, Oľuka? Teraz dajme brašúrovi. Aké to je, Oli? Skúsi to Dáško. Štyri z 10. Najhnusnejší džem, čo som kedy mal, tak uvidíme. No, ešte si daj, Oli. Daj si, Oli. Fuj. Taká tá horkosť tam je z tých pomarančových šupiek. To sú zvedavá ja. Je to ako greb. Musím to zapiť. Musím to zapiť, tata. Je to ako greb. Som vedela, čo s tým budeme robiť. Na nič, čo by sme s tým robili? 1 z 10. Kiwi a slivky. Teraz ide toto. A oni tu zjavne používajú žlté slivky. Kiwi a slivky, no. Mama, Tak, dáme teda Dáškovi. tento džem je najhorší. Dobre. Už ho nikdy nedám. Skús tento kiwi, slivky. Koľko dávaš z 10? Ja dávam 10 z 10. Oli chce toto. Tento je dobrý. Trochu kyslý. Z týchto troch asi najlepší. Za mňa je strašne sladké. A ja tam to kiwi práve vôbec necítim. Teraz ideme na toto. Tak nič moc. Varujem vás, to sú dve najodpornejšie chute, čo som v živote jedol. To je mint sauce. Oni si to dávajú k hovedziem. Oli, to je fakt nám. Ne. Tu idem prvá ja. Už cítim tú vôňu sem. To fakt len na konček takto lyžičky. Je to kyslé. Octové. Ale je to zaujímavé. Neviem si to predstaviť s mesom. Asi si spravím grillované kuracie k tomu. Môžem toto? Trošku si vedaj. Mama, vieš, koľko tomuto dávam? 1 z 10. No teraz by mu to asi aj chutilo. Je to také intenzívne kyslé, áno, a také mentolové. Možno tým, že vtedy pred 20 rokmi som mal tú najlacnejšiu značku, a to je Coleman's, tak táto je lepšia. Není to tak odporné, jak som čakal. Najhnusnejšia chuť v mojom živote. To sú pomarančové kvasnice. Vonia to ako jedlo pre mačky. Skús. No čo mi to nechce. Len trošičku na koniec lyžičky. Toto si dávaj na chleba, hej? Áno. Minus 10 z 10. Mal som to raz v živote, hej, že som ochutnal a hodil som to do To sa koša. nebude dať užívať. Môžem si umyť lyžičku. Bože. To je hnus. To je neopísateľná chuť, ako nejaké... Niečo zhnité, hnusné. Takže idem aj ja na to. Tak oni si to dávajú na chleba. Angličania. Vejdi a neuškoď. Oveľa lepšie. Hotovo. Fú. Ideme teraz na túto. Počkaj. Kyslé pivo. Môže byť na to, čo si možno s pivom, neviem, ale je to odporné. Áno, to sme. Pane Bože, oni, prosím, keď ma dosť soda z Anglicka, prídite k nám do Bratislavy. Ja vám dám dobrý slivkový džemík a uvidíte, ako toto už nikdy, never. On sa oblizujú. Na toto sa nikto nezvykne. S vitamínom B dokonca, tak aspoň vitamínom B. Tak a máme tu teda niečo skutočne španielské, hej. Jamón iberico, bellota. To je z akého mesa? To je prasačie. To tu v Mercadone stojí 165
a vo vedľajšom meste sme to videli za 175. A tuto máme teda ešte Serrano, aby to Tadeáško mohol porovnať. Takže kto začne? Začneme týmto. Idem ochutnať. No. 14 desiatých. Áno. Jednoznačné 19 desiatých. Pozri napríklad, už nepreháňam. Ja mám takú historku k prošutu napríklad, že keď som začala byť tehotná, tak skôr ako som vedela, že som tehotná, tak prošuto bola prvá vec, ktorá mi prestala chutiť a odvtedy si k nemu neviem znovu nájsť cestu a strašne mi smrdí, rovnako toto mi strašne smrdí. A neznášam na tom tie biele časti, preto idem skúsiť na takýto maličký štívek. No, Nitran je lepší salama, takže... Ďalej tu máme jamón iberico. Bellota. Bellota. Čo povieš na tú vôňu? Jako už veríme, ak sú to vonie. No, teda. Dúfam, že to bude chutiť aspoň niečo iné, než kanula pre Kolomba. Toto je lepšie. Ale dám si ešte. Ešte zaolím. A to? Už si to niekedy mal? Nie, Iberico som nikdy nemal, však akože raz v živote dám 16 €, hej, za 100 kašunky. A ty si dáš, mama? A ty si dáš? Áno, ale vydrž. Aké to je? Je to výborné, ale Čakal si viac, hej? akože určite to neospravedlňuje to, aby táto stála 10-krát viacej ako táto, hej. Asi sa tomu nerozumieme, áno. Je to vonie ako sušené hríby. No, takže ideme na to. Takýto kúsok mám. A keď tam viem to biele, tak sa k tomu neteším, ale urobím to pre tú srandu. A keď si spomínam, koľko to stojí, tak... Hoď malo. Aj to chutí trošku ako hríby. Podľa mňa to je zase, je to lepšie ako to, čo bolo predtým.